Budem ťa počúvať. Pravo. A ideme 150, ľava 1. 50 retarder sprava. Dobre, za retarderom 100 cez horizont, ľava 2. Ľava 2. Do pravej 3 nerež. Vpravo. Alebo ideme 100, ľava 2. Prebrzdí ľava 4 do pravej 7. Ľava 4 do pravej 7. Pozor. Ľava 4 do pravej 7. Ľava 4 do pravej 7. A ideme retarder zľava. Dobre. Jasné, skôr na brzdy. Už by som brzdil asi. Pošmík. OK. Power slady. Dobre. Dobre. A ideme 50 drž. Do pravej 3. Do ľavej 3 dlhej guma. Ľava 3 dlhá. Guma, áno. A pravá 3 dlhá. A pravá 2 guma. Do ľavej 2 cez most. Horizont drž vľavo. Ľava 1, ľavej 2. A do pravej 3 ťažká bordel. Pravá 3, ťažká bordel. Áno, a ideme uzavre. Pozor, ľava 8 šmíka. Ľava 8 šmíka. Pozor. Áno, a ideš pravá 6 šmíka. A 200, ľava 2. Klesa, 200, ľava 1, zavre do pravej 9. Ľava 1 zavre do pravej 9, šmíka. Takže pribrzďuj. Šmíka, pribrzďuj. Poviem ti šmíka. Piči. Štart 80, pravá 1. Do ľavej 1. Na horizont. Drž vpravo. Pravá 1. A ideš 150, ľava 1. Tak. A ideme 300, retarder zľava. Na horizonte prebrzdí, retarder zľava. Dobre, a ideme pravá 1. Dobre. A ideme 50. Cipoha, tankodrom, riadny. Pravá jednotka. 200, prebrzdí, retarder sprava. Dobre. Tak na šmíkačku. Ľava 1. Za ľavou 1 máš pravá 1. Do ľavej 1. 300. Ľava 1, do ľavej 3. Dobre, a ideš 200. Ľava 1, do pravej 3. Guma. Pravá 3 guma. A ideme 50, ľava 3. Do ľavej 3. A do pravej 3 dlhá. Pravá 3 dlhá. 100. Horizont zľava, do ľavej 3. Horizont zľava, do ľavej 3. 300. Pravá 1, do ľavej 1. A do pravej 2 cez most. Pravá 2 cez most. Tak, a 300. Pravá 1. A do ľavej 2. A do pravej 3 ťažkej bordel. Pravá 3 ťažká bordel. Uzavre. Pozor, ľava 8. Pozor, tá ľava 8, šmík ľava. Pribrzdi. Dobre. A ideme pravá 6. 200. A pozor, pravá 9 kuma. Dole bude pravá 9. Ideš ľava 1 do pravej 9. Šmíka, pozor. Pozor. A 300, retarder sprava.
Kurva. Piči. Kurva. Dobre, kľud. A ideš 150, práva 4, 5, pozor. 2, 1. Ideš. Štart. 50, ľava 1. Ľava 1. 50. Práva 1, drž vľavo, diery. Drž vľavo, diery. A ideš do ľavej 4. 100. Áno, a ideš. Ľava 1 dlhá. Retarder zľava. Retarder zľava. Áno, a ideme 300, ľava 2, rozbité, drž vľavo. Mám spomaliť, pozri. Áno, áno, áno. Spomaľuj. OK. Poď. Pomalšie musíš. Pomalšie. Ja. Poď, 300. Počkaj, ja uznávaš. Poď. Dobre. Tak, a poď. Ideme. 400. Dobre. Horizont prebrzdí, retarder zľava. Prebrzdí, retarder zľava. Dobre. 200, ľava 1. 300 na konci prebrzdí, odboč vľavo za gumy. Pozor. Dobre, a ideš pravá 3 ťažká. Pravá 3 ťažká. 100 rozbité, drž vľavo. Ľava 1 do ľavej 3 prebrzdí, retarder zľava. Ľava 3 prebrzdí, retarder zľava. Retarder zľava. Prebrzdí. Dobre. A ideš 100 na horizont, drž. 200. Ľava 1 do pravej 3. Ľava 1. Do pravej 3. A do ľavej 3 dlhej guma. Ľava 3 dlhá guma. A ideš do pravej 3 dlhej. Pravá 3 dlhá. 100, horizont zľava. Do ľavej 3. 2. Do ľavej 2. Do pravej 3 ťažkej. Uzavrie ľava 8 šmíka. Ľava 8 šmíka, pozor. Pozor, ľava 8 šmíka. Dobre, a ideme pravá 6. Šmíka. Šmíka. Pravá 9 šmíka. Šmíka. A 100, ľava 1. Do prebrzdí ľava 9 šmíka. Tak a pozor, bude 300 retarder sprava. Tome, na poslednú. Dajme poslednú. Ľava 2. Ľava 2, rozbité, drž vľavo. A ideš. Ľava 2, rozbité, drž vľavo. Dobre, a ideme do ľavej 4. Nie. Dobre. Áno. Dobre. A ideme 2 dlhej. A do ľavej 2. A ideme 200. Retarder sprava. A 300 na konci prebrzdí. Odboč vľavo. Za gumy.